Tak ťa potiahne a ideš von. Ničíš si guly všetko. Myslím, že nerobíš video. Ani za nic. Co ti hovorím, že v tejto čapice má netečko. Pôjde čapice, čapice. To má to pohodná moje dievča také. On to bere ako potupu, že ho musí niekto vyťahovať. Tak ako ty. On to bere ako potupu. Je to športové zápasy. Tak ale to mu auto. Mišo, cuvni! Taká blbosť. Počkaj, my sme na to kúkali, jak si to chytil. Potom ti by už nič neho nastávalo, že si bol v najhoršom teréne. Ja už som bol v ja som sa to ešte snažil ale... Robo, zaber! Ja som to tam na poslednú chvíľu zbadal, to jak pík. Áno, to vyslovene sa zapichlo. Teraz nie ste chodí. Lebo sa zakopne aj on. To nemá šanci. A ešte raz a lepšie. To ti dobre dopadlo.